Tentokrát sa iniciátori rozhodli umiestniť ich na železničných staniciach. S našou kamerou sme boli pri osádzaní búdky na Martinskej stanici. Projekt Ďakujem sused funguje na celom Slovensku už niekoľko rokov. My ako Združenie Metro máme vlastne na starosti koordináciu tohto projektu. Staráme sa o tie búdky, ktoré už sú postavené, stavíme nové, alebo teda pomáhame ľuďom pri ich výstavbe. A v Martine máme teraz vďaka nadácii VUB grant, z ktorého 4 búdky budú nové, 2 už sme osadili. Práve teraz jednu na stanici železničnej v Martine. Do obeda sme osadzali jednu na železničnej stanici vo Vrutkách. A Martinčania sa môžu na ďalšie 2 búdky tešiť ešte v Hviezdoslovom parku a na ihrisku na Malej hore. V Martine počet knižných búdok presiahol 10. A keďže sa búdky tešia veľkej obľúbe, v pláne je osadzanie ďalších. Myslím, že už nejakých 12 búdok tu bude. A samozrejme tým, že my ich staviame, alebo teda komunikujeme, že tieto búdky tu sú, tak ľudia stále dávajú nejaké nové požiadavky, čiže už teraz viem, že pribudne jedna nová v Košutoch, kde budeme pripravovať zrejme v auguste ďalšiu. A samozrejme sme otvorení tomu, čiže keď ľudia budú chcieť, dovtedy budeme robiť. Aké máte s tým skúsenosti? Neničia ľudia tie búdky, poprípade neberú z toho tie knihy, takže ostávajú búdky prázdne? V podstate, čo sa týka vandalizmu, tak ako dosť o tom hovorí, ale za posledných minimálne 5 rokov nemáme ani jednu budku poškodenú alebo popísanú, posprejovanú, zničenú. Čo sa týka knižiek, tak najviac nám chýbajú detské knižky v budkách, ale vždycky sa tam niečo nájde. Nikdy tá budka nie je prázdna, skôr naopak, že ľudia tam teda zvyknú nosiť a strávia pri tom nejaký čas, takže si vymieňajú tie knižky alebo tie čítajú dokonca priamo na mieste. Na to presne sme vyberali aj túto stanicu, že kto čaká na vlak alebo prestupuje, tak môže si knižku zobrať, prečítať, vrátiť. Keby chcel niekto, povedzme, pri upratovaní sa zbaviť nejakých knižiek, môže doniesť bez toho, že by vás kontaktoval, prísť nejakej budke a vložiť tam nejaké knižky? Áno, presne tak to funguje. Je to v podstate na baze dobrovoľnosti. To znamená, že my keď takúto budku odozdáme, tak už to funguje v rámci tej najbližšej komunity, nejakého sídliska alebo lokality, kde tá budka sa nachádza. Tak ľudia už s tým pracujú v podstate úplne dobrovoľne. Nosia, vymieňajú si, alebo si teda prídu len zobrať. Funguje to, si myslím, že veľmi dobre, a teda nielen Martin, ale na celom Slovensku. Keďže budky neustále pribúdajú, autori projektu sa rozhodli ľuďom uľahčiť ich vyhľadávanie. Momentálne vytvárame mapku, kde vlastne na stránke ďakujemsused.sk ľudia môžu nájsť tieto budky, kde sa všade nachádzajú. Myslím, že teraz je ich tam okolo 40, ale keďže tieto budky stále doplňame, je ich rozhodne viac ako 100. A to není to v podstate len takto na staniciach, sú v rôznych parkoch, pri knižniciach, pri mestských úradoch, obecných úradoch, takže dajú sa nájsť naozaj všade.